vieme, že chronické choroby sa spájajú s narušením zloženia a funkcií črevného mikrobiomu, teda črevnou dysbiózou. A vieme, že črevná dysbióza má za následok vznik zápalu rôznych orgánov nášho tela a že črevná dysbióza sa viaže s tak závažnými ochoreniami, ako sú napríklad metabolický syndrom, obezita, cukrovka, ateroskleróza, nádorové choroby, neurodegeneratívne choroby alebo duševné poruchy. Využitie probiotík pri týchto chronických chorobách by umožnilo predovšetkým výrazne pozitívne ovplyvniť zápal, ale aj reštaurovať činnosť črevnej bariéry a tým by mohlo veľmi podporiť účinnosť terapie uvedených chorôb.